Kde bol vynájdený papier? To si kokot? To ja neviem, v Číne asi. Hej, to bol tip. Kde bol vynájdený papier? Pokračovať. Otázka číslo 2. Ktorý geometrický útvar nemá 4 strany? Čo ti jebe? Uhol. Ktorá krajina nepatrí ku krajinám Beneluxu? Holandsko, Belgicko, Francúzsko tam nepatrí. Bang. Rastliny alebo živočíšny kríženec sa nazýva... Čo? Čo? Rastliny alebo živočíšny kríženec sa nazýva... Hybrid. Hybrid? Jú. Prvá garantovaná hranica. Zmena objemu v dôsledku... Ešte raz? Hneď z prvých troch slov sa mi začala točiť hlava. Zmena objemu v dôsledku mechanického alebo tepelného pôsobenia sa volá... Dilácia, dilatácia, diletancia. Jebe ti diletancia. Fuck! To ako nevedel som. Čo sa vystreluje z luku? No, tak to bude asi raketa. V ktorom športe sa hrá s košíkom? V badmintone. To je ťažké. Zatiaľ. Kde zapadá slnko? No tak asi na západe. Dobre. Koľko nôh má mravec? Ty kokot. 8? 8? Či 6? No, 6. A sme v piči. Nie je z toho zle? To som fakt nevedel? Koľkokrát väčšia jednotka s predponou mega? Kilo mega. Koľko? Milión? Čo ti jebe? 1000 je kilo? 100 000? 100 000 asi, ja neviem. Aha, milión som to povedal ešte aj ty kokot a dal som zlú, chápeš? 41 bitov Samulko a za 21 bitov Samulkom, nie je z toho zle. Koľko hráčov je na klzisku na jednom hokejovom týme? V jednom hokejovom týme, koľko ich je chalani? 6? Ja neviem, ja to nepozerám, asi. To mám odkiaľ vedieť. Ktorá z uvedených planet našej slnečnej sústavy je prevažne zložená z hornín a nie plynov? Saturn bude plynár ako kokot. Neptún, Merkúr, to je v piči Jupiter. Ja by som dal, že Čo ti jebe? Dám, že Jupiter. Merkúr. Nie, jeb ma do riti. Kde zomrel Ludovič Štúr? V Modre. No, fuck. Ktorý z nasledujúcich športov sa nehrá na góly? Hokej, futbal, hádzana, basebal. Asi basebal. Neviem ani, čo je basebal, ty kokot. Samúko 20 bitov. Jozef Cíger Hronský. Okay. Kto sformuloval všeobecný gravitačný zákon? Newton. Asi. Nice. Prvá garantovaná hranica. Akým typom látky je terakota? Chomi do piče. Čo je kurva terakota? Keramika. Nice. Aký je približne dlhý rovník? A sme v piči. Teda ja. Vôbec neviem. 30 litrov, ale neviem, či chcem riskovať. Ale chcem riskovať, lebo je to ešte 6. otázka. Nice. Akú hodnotu má 0 faktoriál? 1. Bang. Koľkokrát sa stalo Holandsko majstrom sveta vo futbale? A sme v piči. Chalani, futbalisti, koľkokrát? Ale ja nechcem sa kúkať do chatu, vieš? Ja sa nechcem kúkať do chatu. No to neviem. Fakt, na rovinu, že neviem. Nepozerám to. A ani som z toho úplne v piči z celého takého športu. A nemám v tom prehľad. Ani raz, jedenkrát. Do piče skurvenej. Do piče skurvenej. Ktorý ruský cár mal prívlasok hrozný? Ivan. Aha, ale ktorý Ivan? Ivan IV. To bol. Ježiš, ja som múdry ako kokot. Čo ti jebeš, ak som mňa prská IQ. Magnetické pole, ktorého intenzita má vo všetkých miestach rovnakú veľkosť. To čo chcú? To čo? Magnetické pole, ktorého intenzita má vo všetkých miestach rovnakú veľkosť a smer sa nazýva inerciálne, rovné, homogénne, radiálne. Tak to som v píči. C. Hej. C. Homogénne. To ja neverím. Dám toto. Takže homogénne. OK. Ježura patrí medzi cicavce. Obojživelné, vajcorodé, vačkovce. Tak tu už sa láme chleba, chlapci. Tu už je to také trošku, že prikorenili tie otázky, nie? Ježura patrí medzi cicavce. Čo to je kurva ježura? Placentálne, obojživelné, vačkovce, vajcorodé. G, kurva G. Daj sem toto. Ahoj, nazdar. Ahoj. Práve riešim 9. otázku. Ježura patrí medzi cicavce. No, patrí. No. Ješko, ty kokot. Hej? Ješko. Takže ježura je ješko. Podľa mňa vajcorodé, OK.
Ďakujem, čau. Vajcorodé. Najsú, díky. Druhá garantovaná hranica. V ktorom roku sa stal Šalamún Čo? Čo? V ktorom roku sa stal Šalamún izraelským kráľom? Čo? Maťko, aké kondomy preferuješ? Ja preferujem kondomy žiadne, bro. Žiadne. To je najlepšie. V ktorom roku sa stal Šalamún izraelským kráľom? Ha! Či ja viem, že Izrael mal nejakého kráľa? Anglicko to ja neviem. Anglicko, Portugalsko, Španielsko. Vy tu všetko dávate. Čo ja viem? Koho? To absolútne to neviem. Fakt. Ako... Ja neviem. Dám 50 na 50 a typnem si. Aha. Takže takto, ty kokot. A chcel som dať Španielsko a Portugalsko. To je bolesť. To je bolesť a kokot. To je bolesť. Anglicko. Bože. OK. Ktorý svetateľ je najväčší? Tebe jebe. Ja som to už pozabúdal. Bude to Ázia. Afrika, Južná Amerika. Európa to nebude, myslím. Áziu by som jebol. Nice. Kto napísal historický román Bedári? No tak to si choď do piče, to vôbec. Čo ja viem, tu nejaký eko. Čo si jebe? Zlolka eko. To ja vôbec neviem. Eko vie vracať čas, ale neviem, či je zrovna romantický oný. Podľa mňa Jules Verne. Ja by som jebol Dčko. Jebol by som Dčko. Ale aj Hugo. Koľko aj Hugo Victor je známy. Balzac. Ten Balzám a Eko podľa mňa to nebude. Dal by som Hugo alebo Victor, Julie, čo to? Boha. To už som mal túto otázku. Kurva, som to hral 3 mesiace dozadu, to by som si mal pamätať. Tuším, že to bol Hugo. Verne, Hugo. Jeden z týchto dvoch. Ale neviem ani za Boha, ktorý. Je to jebem. OK. Nebudem používať žiadnych žolíkov. Koľko je tenisových Čo? Koľko je tenisových Grand Slamových turnajov? Prečo mi sem jebu tenis? Prečo? 4 sú. Nice! To bol totálny tip. Koho prezývali Veľká ozdoba Uhorska? No koho? Čo ti jebe? Koho prezývali Veľká ozdoba Uhorska? Matej Bel, Štefan Pilárik, Jan Simonides. Čo si kokot? Čeba? No... ja som teda ozdoba kamarát, ja som ozdoba na stromček. Ja zavolám. Do píče, mne sa nechce volať, ak sem toto. B? Mateja Bela? Tupec, to neviem, ja som tupec ako kot. Ktorý sval ľudského tela pomáha pri prehltaní? No a sme doma. Ktorý sval ľudského tela pomáha pri prehltaní? OK. Masterer. Dobre. Ja viem, ja mám človeka v telefóne, ktorý by to vedel, chápeš? Ona je doktorka. Máme zavolať? Ja idem napísať, či môžem zavolať. Fakt. Dajte mi sekundu, OK? Ktorý ľudský sval tela pomáha pri prehltaní? Depresor labi inferi... To je napíšu, že aj to nebudem vedieť prečítať. Masterer. Orbicularis oris. Ja by som dal orbicularis. To sa dobre vyslovuje. Orbicularis. Hej. C-čko by som jebol. Sternohyodeus. Fuck it. Ja by som dal C-čko, lebo sa dobre vyslovuje. Vy tam píšete C-čko. Ale ja vám neverím, lebo vy ma viete ojebať pekne. Vy ma fakt viete pekne ojebať. Jaký link? Pošlite mi nejaký link. Čo mám pozrieť? Ja to dám toto, ja dám C. Ako bez srandy. No, píča skurvená. To som fakt nevedel, odkiaľ toto som mal vedieť. A mal som žolíka pojebaného. Ako sa volá oboj strany... Na čo to hrám, keď pri štvorke skončím? Ako sa volá oboj strany výhodné súžitie z dvoch organizmov? Symbióza. Nice. V akých jednotkách sa meria elektrické napätie? No môj ty kokot. Ja som elektrikár. Som vyštudoval elektriku, čo aby ste vedeli. A neviem, absolútne. Vo voltoch. Keby tu boli ampére, tak by som jebal sa, že či je to ampere alebo volt. Nevedel by som sa rozhodnúť. Keby tam boli že ešte ampére, tak by som sa nevedel rozhodnúť. Miniatúrny strom alebo kier sa volá bonsai. Rest.
Pôvodný názov New Yorku bol, a sme v piči. York. Vidíš? Pri štvorke sa proste odjebem. Neviem, kurva. V ktorom športe zahrá s košíkom? Badminton. V akých jednotkách sa meria veľkosť uhla? V stupňoch. Koľko dní má priestupný rok? 366. Pes sa po latinsky povie, boha jeho zás. Markopus, ty kokot. Oktopus. Cannabis. Cygnus. Dingo. Ako dingo, ale ja neviem, či je to po latinsky. Nie je dingo po španielsky, ty kokot? Čo je dingo, chat? Jasné, ja som to kurva vedel. Bang. Boha, to sú chytáky skurvené. Ja by som to nemohol hrať. Ja by som to nemohol reálne hrať. Ježiš, ja by som tam pičoval ako. V ktorom štáte leží štát Vatikán? V Taliansku. Oblasť. Čo? Obratnosť a šikovnosť sa volá výdrž, kumšt. Čo? Karma, výdrž, kumšt, guráš. Čo je kurva kumšt? Najväčšiu pičovinu dám kumšt. No a nevedel som jediné, čo znamená, takže asi to bolo ono. Ktorý geometrický... Kumšt! Čo ti jebe, že kumšt? Ktorý geometrický útvar nemá obvod? No, ktorý? Priamka. Ako sa označuje faktoriál čísla x? Ježiš, čo to je faktoriál? Čo to je faktoriál, chat? B, C, A, D. Áno, ja viem, že fanúšikovia nájdu všetko. B, C, A, D. Maturita by mato píska. Maturita by maťo píska, no. Ivi, dík za 100 bitov. Ja nechcem používať čolíka pri 4. otázke. To čo som? Čo ti jebe? Ale fakt to neviem. Priznám sa. Čo ja viem? X-ko v zátvorke hranatej. X-ko s výkričníkom. Ty prasa. Koľko je druhov krvných skupín človeka? Čo je? Koľko? 4? Ja neviem. 4 alebo 5. OK, 4. Jozef Siger Hronský. Ríša Aztékov sa nachádzala v Brazílii, v Mexiku, veď to je všetko tam na kope. Kolumbii, v Peru. Čo ja viem, kde boli Aztékovia? Fakt. Fakt, že netuším. To prvýkrát počujem. Dix 24 bitov, bro. David Deck. OK, typnem to, keď to dojebem. Nebudem používať žolíkov. Pri 5 isto, či pri 3 isto nie. Žolíkov je tak na 8 by som mal používať. Peru, Bank, na Mexiku. Pa.